Štíhlosť neznamená zdravie a treba si uvedomiť, že celý zdravý životný štýl je obrovský šialený biznis. Vysoký výkon v športe, ten top level nie je zdravie. Zároveň je ale problém to, že ľudia majú tendenciu si zvykať na chronický nedostatok spánku. Nevedia ľudia makať a skôr ľuďom odporúčam makať menej často a kvalitne. Yeah. Step into the arena where the stakes are high. Every move measured beneath the watchful eye. The weight of expectation heavy on the soul. Tak s Marošom pokračujeme v druhej časti. V prvej časti sme sa bavili teda o tom slove priemer. V druhej časti sa ideme baviť o slove zdravie. Poznáme to slovo. Na Instagramu nám vyskakujú zdravý životný štýl, nejaký špaldový chlebiček s avokádom. Ale ja sa chcem vážne baviť o tom, že čo to znamená zdravý životný štýl. To znamená, že skús mi ty povedať, keď sa povie slovo zdravie, tak komplexne, zoširoka, čo si ty pod tým predstavuješ. Dobre si povedal, že si pod tým, čo všetko možné predstavujú ľudia. Teraz je ešte populárnejšie slovo ako zdravý životný štýl, že longevity. Áno. To je v podstate také synonymum Lebo na zdravia pre Netflixe ľudí. sa vidí toho Brian Johnson, presne, Johnson, Don't Die. A tam si ľudia presne predstavujú všetky možné protokoly, suplementy. My teraz robíme so suplementami, ešte viac to vidím, ako ľudia tie suplementy reálne chcú a ako to vyhľadávajú, rôzne kryo, rôzne testosterónové terapie a tak ďalej, peptidy, všetkoho je strašne veľa a ľudia si práve predstavujú, že toto sú tie súčasti toho zdravia a plus takéto avokádové chlebičky, to už sú také iba drobnôstky. Zdravie je podľa mňa, keď sa bavíme v podstate aj o psychickom zdraví, ale keď sa rozprávame o fyzickom zdraví, tak je to niečo postavené na 4 pilieroch. Ja o tom mám často prednášku, aj o tejto longevity dosť často rozprávam. A to je spánok kvalitný, strava kvalitná, pohybový režim kvalitný a stres management kvalitný. A keď má proste človek postavený život na týchto 4 pilieroch a venuje im aspoň trošku energie, to nemyslím, že teraz musí každému venovať 100% energie, tak si predstavujem toho človeka, že žiješ zdravým životným štýlom. A ešte keď sa venuje prevencii v rámci preventívnych prehliadok, že sa snaží minimalizovať riziko vzniku chorôb, ktoré sú buď geneticky predispozične nejako dané, alebo jednoducho sa tam naskytnú kvôli nejakej akejkoľvek náhode, čo veľa chorôb naozaj nevieme ovplyvniť. Čiže sleduje si preventívne, že či náhodou neochorel a dodá k tomu tieto 4 piliere, tak to si predstavím, že toto je pre mňa zdravie. Poďme trošku dať preč všetky tieto banálne veci, ktoré počujeme na rôznych blogoch, Instagramoch a sociálnych sieťach, čo zdravie je. Čo teda zdravie alebo zdravotný životný štýl, ktorý ty vidíš, nie je. Lebo schudnúť bez cvičenia, stačí mi len 6 hodín spánku, idem radšej do kryokomory, musím sa otužovať. Čiže čo to nie je, čo najčastejšie počúvaš, že o tomto je zdravý životný štýl? Zdravie nie je určite, respektíve naopak. Štíhlosť neznamená zdravie a redukcia hmotnosti nemusí znamenať zdravie, môže a často aj znamená, že smeruje človek k zdravšiemu životnému štýlu tým, že tú hmotnosť redukuje, ale samotná redukcia hmotnosti neznamená zdravie. Zároveň neznamená zdravie iba tlak na performance. Musí tam byť to vyváženie tým, že tlačím aj na regeneráciu, nielen na performance. Čiže keď si niekto naháže 5-6 tréningov do týždňa, tak to vôbec nemusí byť zdravé a môže tým ísť proti sebe. A zároveň si nemyslím, že je zdravie, teda minimálne v rámci tej výživy, to naháňanie sa za všetkými trendami, ktoré vždy nejakým spôsobom komunikované budú. A zase sa vraciam či už k avokádovým chlebíkom, alebo k smoothie kúram, ktoré vyzerajú nejako zdravo, alebo napríklad k tým suplementom, ktoré zažívajú asi najväčší boom. Všetko toto môže zastaviť, ale mal si pekné video, že máme nový trend high creatine pudding. High creatine, teraz na to sa treba pripraviť, že To sú trendy. sú trendy, ktoré jednoducho budú výraznejšie ešte, lebo je v tom biznis. A treba si uvedomiť, že celý zdravý životný štýl je obrovský šialený biznis, ktorý vytvára rôzne témy, aby sa tie témy komunikovali, vytvára rôzne neexistujúce problémy, vytvára nepriateľov, či je to lepok, či je to
už niekto vytvoril nepriateľa aj zo zeleniny, či je to živočíšna strava, či je to rastlinná strava. Je strašne veľa smerov a vytvárajú sa nepriatelia, vytvárajú sa problémy, vytvárajú sa témy len, aby sa mohlo predávať. Aby sa mohli predávať knihy, aby sa mohli predávať stravovacie plány, protokoly, aby stále sa točil celý tento Čiže kolobeh. každý životný štýl, povedzme fasting, vegánstvo, keď to nie je etické, bezlaktózové, všade je niekde biznis za tým. Vždy, keď si predstavíš každú z týchto nejakých tém, tak vždy je tam nejaký nepriateľ, respektíve nejaký problém, ktorý je až umelo vytvorený, aby sa mohlo povedať, že toto je to správne. A ono pritom všetky tieto životné štýly alebo tieto nejaké stravovacie režimy môžu byť úplne v poriadku, len keby sa povedalo, že toto môže byť v poriadku, ale teoreticky môže byť v poriadku aj toto, tak už by sa nedalo tak ľahko predať to, že fasting je tá správna cesta. Alebo že vegánstvo je tá správna cesta. Alebo že low carb je tá správna cesta. Čiže ten extrémizmus v tom a tie ultimátne nejaké komunikácie, že buď toto, alebo že toto nesmieš, to je práve to nezdravé. Že ono, v tomto je tá nuda toho všetko s mierou a že množstvo robí jed, to sú také tie zase klišé, ktoré sú pre veľa ľudí nudné, sú ale strašne pravdivé, že ten zdravý životný štýl je o mnoho nudnejší a o mnoho pestrejší, ale zároveň, ako sa to snažia komunikovať všetky tieto, či už dietné, alebo pohybové, alebo nejaké iné trendy. A myslím, že v tom súhlasíme, že vysoký výkon v športe, ten top level, nie je zdravie. Keď si zoberieme takého Ríša Vargu, ktorého sme mali v podcaste, triatlon, ktorý tak trénuje, hej, tak potom vlastne hľadám už len tú výživu k tomu, aby som mal optimálny výkon a aby som dostatočne zregeneroval, ale síce mám pekáč, vyzerám parádne, môžem to postovať na Instagrame, ale na tej druhej strane, či moje telo je zdravé, ja mám 2-krát operované koleno, problémy s lakťom, čiže tá športová kariéra sa vždy podpíše na konci, hej, na mne, čiže to není zdravie, ale na konci to vyzerá dobre, je tam nejaký výsledok a tí ľudia si myslia, že za tým športom, bože, to sú zdraví ľudia, tak to musím vyzerať. Ako s tým ty pracuješ? Náročne, lebo ťažko sa prebíja sila Instagramu a iných sociálnych sietí a iných komunikácií a iných tých spôsobov, ako sa dostávajú všetky tieto čiastočné a čiastkové informácie ku konečnému užívateľovi, čo si všetko toto pozerá. Čiže ťažko sa to ľuďom vysvetľuje. Ťažko sa ľuďom vysvetľuje, že aj dieta je stres. A nemôžem toho stresu dávať na ľudské to vlastné telo veľa, lebo ochorie, zraní sa, nejakým spôsobom pôjde proti mne. Že aj tréning je stres a tomu stresu treba ho mať adekvátne veľa a zároveň mu treba rovnako vyvažovať tou regeneráciou. Čiže je to dlhodobá práca či už s individuálnym klientom alebo celkovo nejakou väčšou masou ľudí, či už tých, na ktorých my komunikujeme v rámci firemných dní zdravia, čo robíme pre zamestnancov, korporátov, alebo v rámci sociálnych sietí. Stále sa tu dookola snažím vysvetľovať. Je to v podstate asi celoživotná práca, lebo ja si nemyslím, že zrazu ľudí osvieti. Niektorých áno, ale Až keď padnú na ústa. Až keď padnú väčšinou na ústa, a to môže byť také nejaké ľahšie padnutie na ústa, že jednoducho sa trošku cítim psychicky horšie a začnem si uvedomovať veci a môže to byť ťažšie zdravotné problémy, či už psychické alebo fyzické. A vtedy si začnú uvedomovať, vtedy si sa začnú nejakým spôsobom preskladávať. Stále je to lepšie ako neskoro alebo vôbec, ale ten človek do toho väčšinou musí dospieť sám. Že je to, niekto to má viac vrodené, respektíve viac to má do seba vžité z nejakého detského a adolescentného veku a niekto naozaj si musí preskákať strašne veľa týchto pádov, aby to začal vnímať a niekto si to neuvedomí za celý život vôbec. A zase sme pri tých myšlienkach a pri tom mindsete, že to začne racionalizovať. No ale však ten a ten fajčil do 90-ky aj tak prežil, alebo to pivko mi teraz neuškodí a tak ďalej. Čiže mňa zaujíma, akým spôsobom si dokážem zmerať nejakým spôsobom svoje zdravie, že ako som vlastne na tom, aby som potom vedel, že aký plán v tom druhom kroku mám nasledovať, aby som si udržal svoj zdravý život. No sú rôzne objektívne ukazovatele zdravia, či sa bavíme o VO2 max alebo o sile stisku, ktorá je v podstate sile úchopu, ktorá je tiež dobrým ukazovateľom nejakej dlhovekosti. Ale je dobre sa na to pozerať aj tými menej objektívne merateľnými nejakými metrikami. A ono je skvelé sa o to zdravie starať a venovať mu pozornosť a uvedomiť si, že čo je zdravie. A
to zdravie je fakt, že tá vyváženosť toho celého života, že ono aj v rámci športovej kariéry niekto má perfektnú genetiku v tom, že to znesie aj viacej stresu, že naozaj, že podáva veľmi ťažké športové výkony a to telo to zvláda. Môže sa to prejaviť po tej kariére, že v podstate začne sa prejavovať ten vysoký stres. Podľa mňa je skvelé, keď si to čím skôr uvedomí ten človek, že čo robí, prečo to robí a že aké môžu byť následky toho, čo robí. Lebo dobre si povedal, profesionálny šport je veľmi málo kedy zdravý. Že naozaj sa tlačí na výkon, tlačí sa na naozaj že dosahovanie toho svojho potenciálu, ale nie tej najlepšej rovine a v posúvaní nejakých ľudských hraníc. A to nie je zdravé, ono sa to takmer vždy ukáže. Ty si spomenul nejaké operácie, ja mám za sebou 5 operácií a to som poloprofesionálne športoval iba do 18. Že naozaj vie tam sa ukázať ten šport, ale aj iný, aj ten mentálny výkon u manažerov alebo u niekoho, kto ťažšie pracuje mentálne, že pokiaľ tam nie je dostatočný priestor na to, že netlačím len na performance, ale na tú druhú časť, na ten oddych, tak to telo to ukáže skôr či neskôr. Hovoril si o tých rôznych pilieroch toho zdravia, môžeme si prejsť každým jedným v rýchlosti. Poďme najprv Dajme spánok. Spánok ja vždy beriem ako prvý, lebo sa na to najviac kašlo. OK, dobre, tak začneme so spánkom. Hovorí sa, že minimálne teda 8 hodín spánku je úplne ideálny. Máme tam rôzne rituály, ktoré ako si zlepší ten spánok, ale skús mi vysvetliť, prečo je ten spánok taký dôležitý teda. Predlžuje nám doslova život, respektíve zvyšuje nám kvalitu života a znižuje nám riziko či už mortality celkovej, znižuje nám riziko kardiovaskulárnych ochorení, znižuje nám riziko metabolických ochorení. Môže sa baviť o obezite, môže sa baviť o diabete druhého typu. Je tam veľmi veľa dôvodov takýchto dlhodobých, že nechceme ochorieť a chceme byť čo najviac zdraví, preto by sme mali spať dlhšie, určite dlhšie ako 6 hodín, optimum, keď sa to naozaj ťahá k tým 8 hodinám a keď je hlavne tá kvalita spánku, keď je dobrá. Čiže spíme dostatočne dlho v hlbokom spánku a spíme dostatočne hlboko v tej REM fáze spánku. Plytký spánok, keď je dlhý, a celková dĺžka toho spánku je dlhá, ale je veľmi nekvalitný kvôli konzumácii alkoholu, zlému biorytmu, respektíve zlému cirkadiánemu režimu a x ďalším dôvodom, tak ani tá dĺžka nedotiahne celkovo tú Debunkneme kvalitu. to, že dám si ten pohárik, aby sa mi lepšie zaspalo? No, to je jedna z najčastejších chýb, ktoré ľudia robia, lebo objavili svoj liek na nespavosť a povedia si, že nebudem do seba tlačiť samozrejme tabletky na spanie, ale radšej to vyriešim takto. A funguje im to, reálne, že im to funguje v úvodzovkách, lebo alkohol je sedatívum a zaspíme rýchlejšie, ale kvalita spánku sa výrazne zhorší, čiže neodporúčam to ľuďom robiť. A riešiť ten spánok je strašne dôležité aj z hľadiska tej starostlivosti o seba. Rozprávali sme sa o športovcoch, ja nemôžem podávať dlhodobo kvalitný športový výkon a zlepšovať sa a nespať dostatočne kvalitne. Zároveň je ale problém to, že ľudia majú tendenciu si zvykať na chronický nedostatok spánku. Mne strašne veľa klientov hovorí, aj celkovo dáta ukazujú, že cca 20 až 30% ľudí trpí chronickým nedostatkom spánku, či už športovci, nešportovci, ale povedia, že sú úplne v pohode s tým. Že mne stačí tých 6 hodín spánku a ja viem fungovať. Bolo by super, keby som mal 7-8, ale proste neviem si to dovoliť a viem fungovať. A ono to má potom z dlhodobého hľadiska práve tie negatívne vplyvy na zdravie. A celkovo tento fenomén toho, že si to neuvedomujú ľudia, sa reálne aj výskúmal, respektíve sa spozoroval v rámci konkrétne jednej štúdie, čo som sa na ňu pozeral. A tam porovnávali ľudí, ktorí spávali 6 hodín počas istej periódy. Porovnávali ich so skupinou ľudí, ktorí nespali 24 hodín v kuse. A obidve tieto skupiny mali mozog pri podobných kognitívnych funkciách, čiže podobný reakčný čas, podobná pamäť, podobná kreativita a tak ďalej. Pričom mala tá skupina 24-hodinová si to samozrejme vnímala, ten subjektívny pocit únavy, a tá 6-hodinová skupina absolútne by nepovedala, že som na tom nejako horšie. Čiže strátili ten pojem o tom, že kde je benchmark, že kde sa ja cítim dobre a kde ja viem podávať ten optimálny výkon, či už v rámci mentálnych funkcií alebo v rámci toho fyzického zdravia a fyzického performance. A jednoducho v tom fungujú. A aj teoreticky sa vedia zlepšovať. Nezlepšujú sa
tak rýchlo, ako by mohli a zároveň tie negatívne vplyvy toho nadmerného stresu v rámci športového výkonu sa prejavujú výrazne viacej, lebo je tam nedostatok spánku. Preto som povedal, že poďme ho riešiť najskôr, lebo ľudia na to kašľú. Vidím, že aj ty máš oru a ja mám oru, hej, už 6 rokov s tým pracujem a strážim si ten spánok, lebo viem, že ja keď nespím, aj moja žena mi hovorí, ty keď nie si vyspatý jeden deň, tak s tebou proste nechcem komunikovať. A to je možno aj to negatívna stránka, že keď si zvykneš na dobrý spánok, Tak keď si ho rozmaznaný. nemáš, tak jeden deň a je totálne rozbitý. Ja som extrémne rozmaznaný v tomto. Že ja keď mám skóre, keď sa bavíme o Oura-ringu, ja keď mám skóre pod 80, zároveň som si začal sám na sebe všímať, že som trošku ovplyvnený tým skóre, možno, aj mi to priateľka hovorí, ale zároveň ja veľmi fakt, že subjektívne vnímam na svojich športových výkonoch, aj na tom, ako viem fungovať, že ten spánok nebol kvalitný a veľmi som na toto rozmaznaný. Veľmi. A zároveň som si všimol u niektorých klientov, odporúčam často tieto trackery. Vie to byť aj zlý pán, je to veľmi dobrý sluha, vie to byť zlý pán v tej ortosomnii a v tom prehnanom sledovaní si všetkých týchto dát. Ale zároveň si všímam, mám klienta, ktorý je dlhodobo obezný, riešili sme do detailov všetko, stráva, tréning, všetko super. Ja bohužiaľ našťastie nespávam s mojimi klientmi v posteli, čiže neviem, aký majú spánok. Dali sme mu prsteň a my sme zistili po 2 týždňoch, že on nemal spánkové skóre nad 50 ani raz. A ja si neviem mať 50 skóre, ja si neviem predstaviť mať 2 dní po sebe. Ja by som predpokladal buď ochorel, alebo by som naozaj bol nepoužiteľný. Čiže tá kvalita spánku bola jasnou odpoveďou na to, že keď sa nám podarí vyriešiť toto, tak sa nám podarí vyriešiť aj tú obezitu. Ja rozmýšľam, že kedy som mal naposledy pod 50 skóre a to asi som prišiel o 4 ráno domov s kebabom v ruke. Presne, to sú pre mňa absolútne nepochopiteľné veci, že ako tento človek vie fungovať. A to je veľmi vysoko postavený manažer, ktorý naozaj že podáva performance v rámci mentálneho výkonu a tá kvalita spánku je takto šialene zlá. Čiže spánok treba riešiť, lebo ten mozog nás oklame v tom, a opäť sa dostávame do tej prvej epizódy, že my si vieme racionalizovať to celé, že nepotrebujem až toľko spánku, mohol by som mať viac, ale nepotrebujem to, lebo ja som relatívne v pohode. A to relatívne v pohode absolútne neprispieva k tomu výkonu. A opäť sa vráti k tej prvej epizóde, drží nás to v tom priemere. A teraz je dôležité jednu vec povedať. Pre športovcov, ktorí majú deň pred pretekmi, majú stres. A je tam nespavosť. Ako toto ovplyvňuje ich výkon na druhý deň? Je tam, vieš z výskumu, či tam je nejaká korelácia, že jeden zlý spánok rovno pred, že to ovplyvňuje ten výkon, alebo môžu byť v kľude? Dáta na to nemám, ja nerad múdrujem o tom, že ako to môže byť. Ja si viem predstaviť, že tu vie krátkodobo pomôcť nejaký adrenalín a celkovo tá obranná schopnosť toho organizmu, že podá ten športový výkon. Nemám na to, zase opakujem, nemám na to dáta, viem si ale predstaviť, že sa o mnoho viacej prejaví ten negatívny vplyv športového výkonu a nedostatku spánku tej kombinácie práve potom, že tam bude o mnoho dlhšia reakcia, regenerácia, že tam budú o mnoho väčšie tie zápalové markery a že proste sa bude o mnoho dlhšie vrácať do režimu, ako by sa potenciálne mohol vrácať. Ale to sú skôr moje predpoklady ako nejaké dáta. Určite na to nejaké dáta sú. Ja som videl zo pár výskumov, teba som sa na to spýtal, či náhodou mi to vieš potvrdiť, ale videl som dáta k tomu, že jedna noc predtým nemá žiadny výrazný vplyv na to, že by nejakým spôsobom ten výkon klesal, ale samozrejme potom tá regenerácia po tom výkone, lebo z toho adrenalínu potom klesne ten výkon. Keby na druhý deň bol ďalší výkon a by sa to hromadilo, tak potom by sa to ukázalo. Hej? Čiže pre športovcov, aby boli v kľude, že teraz musím dobre spať, aby neboli vystresovaní, aby nemali tie negatívne myšlienky, aby na základe toho nekonali, že teraz mám strach, lebo som zle nespal, bude zlý výkon, aby boli v tomto zmysle v kľude. Čiže keď toto máme ten spánok ako taký základ, určite sa možno vrátime v nejakej ďalšej epizóde, kde budeme sa riešiť celkovo ten spánok. Druhý pilier, čo navrhuješ? Ja by som išiel do pohybu. Dobre, do pohybu, ale teraz nemyslím iba tréningový režim, ale celkovo pohybový režim, na ktorý sa dosť kašle. Ja, ako som spomenul, pracujem väčšinou s redukciami hmotnosti, čiže ľudia chcú chudnúť a veľmi vysoký dôraz sa dáva na ťažký tréningový režim a veľmi malý dôraz sa dáva na celkový pohybový režim, lebo veľa sedíme, veľa sme neaktívni. A to je opäť tá Oura skvelá, že mi dá ten signál, že it's time to stretch legs a mal by som sa ísť prejsť. A je veľmi dobre, keď ten pohybový režim je kvalitný
počas celého dňa. Vtedy vie človek podávať aj o mnoho kvalitnejší športový výkon počas tréningov, ktoré si nastaví a znižuje sa tam riziko zranenia, lebo keď sedíme počas celého dňa, dajme tomu niektorí ľudia naozaj, že majú 10-11 hodín neaktivity, že sedia a potom sa rozhodnú, že idú podať ťažký športový výkon do fitka, tak je tam väčšie riziko toho, že sa zrania. A ten pohybový režim je v tomto zle uchopený, v tom, že keď chce väčšina tých bežných ľudí, ktorí chcú redukovať hmotnosť, si to stavajú na tom, že chcem spáliť čo najviac kalórií, chcem sa čo najviac vytrápiť v rámci toho pohybového režimu a ono by to v podstate tak nemalo a nemuselo byť. A konečne sa už v poslednej dobe komunikuje aj silový tréning a to, že chceme byť čo najsilnejší a do toho mať nejaký kvalitný pohybový režim mimo tréningu. Ja osobne mám problém s tým, že keď ja za ten deň nemám nejaký pohyb, tak som strašne nervózny, ale to samozrejme prichádza z toho, že som 15 rokov bol vrcholový športovec. Musím ja v rámci toho pohybového režimu cítiť to, že som išiel na nejakú hranicu, aspoň trochu, že som vyšiel z tej komfortnej zóny, alebo mi stačí nejaký jednoduchý pohyb ako prechádzka. Mierim k tomu, že chcem možno aj schudnúť, chcem byť zdravý a ja pôjdem vlastne na tú prechádzku hodinku, ale do tej posilky sa mi úplne nechce ísť, čiže dá sa to nejakým spôsobom takto vykompenzovať? Ja by som to ťažko sa to zovšeobecňuje, lebo samozrejme je človek od človeka a cieľ od cieľa, čiže niekde je o mnoho väčší dôraz na performance a niekde je o mnoho väčší dôraz skôr na tú pravidelnosť tej celkovej aktivity. A ak by som mal dať jeden tip taký všeobecný, je super vedieť sa naučiť makať. Lebo s čím sa často stretávame, keď sa ľudia rozhodnú si nejako zlepšiť tréningový režim, a teraz už sa môžeme baviť priamo o fitku alebo o nejakom kardiu, o nejakých športových aktivitách, tak ľudia radšej robia častejšie tú aktivitu, ale nejdú na hranicu a mimo tú svoju, možno niekde na hranicu tej komfortnej zóny idú, ale nezlepšujú sa a robia to radšej častejšie a udržujú sa v takej falošnom pocite, že veď vlastne makám dostatočne. Ale zároveň potom, ja keď si toho človeka, hlavne keď vidím, že nemáme progres, tak si ho zoberiem, že OK, ideme si spolu zacvičiť. Zrazu vidím, že my ani zďaleka nejdeme k tomu potenciálu toho, že ty v tej jednej danej sérii nejakého cvičenia alebo v tom danom jednom cvičení, že teraz ideme na hranu toho, čo zvládneš a ideme do absolútneho svalového zlyhania, tak ani sa tam nevieme priblížiť, lebo už tam ten človek padá na hubu, lebo je zvyknutý byť chronicky unavený, zase ideme k tomu spánku, chronicky veľa makať, 4, 5, 6, ja keď počujem od človeka, ktorý naozaj že má nadváhu 10-15 kg a povie mi, že 6 krát do týždňa maká, alebo aj keď mi povie 4 krát alebo 5 krát do týždňa, že maká, tak už viem, že to asi nebude až také makanie, aké by sme chceli. Nevedia ľudia makať a skôr ľuďom odporúčam makať menej často a kvalitne, ako makať každý deň a len tak, že proste idem sa tam spotiť a idem vypúť dušu, ale neurobím tam ten športový výkon. Čiže neviem, aká bola otázka, ja sa rád rozprával, ako si mohol všimnúť. Nie, išlo o to, že či treba cítiť to, že sa makalo a treba zdvíhať tú laťku neustále, a to si odpovedal, že netreba sa držať nejakej tej hranici, však presvedčí sa, že ak som makal, bol som trošku v postielke, trošku som pozdvíhal tú tyč, presvedčím sa o tom, že som niečo spravil, ale vážne ten progres tam nie je. Čiže mal by tam byť ten pocit toho, že makám na sebe. A ani nielen pocit, perfektne si to pomenoval, je veľmi nevyhnutné si sledovať progres. Keď sa zase rozprávame o nejakom chudnutí alebo tvarovaní postavy, veľmi často ľudia sa zaseknú plus minus okolo toho 3. 4. mesiaca od začiatku svojho nejakého cvičenia, že začnú stagnovať. Že už tie kilá nejdú toľko dole a že už proste ten úvodný progres sa zastavil a vtedy sa na to často aj vykašľú. A my tam v podstate dospejeme k tomu, že OK, kde sledujeme progres? Že kde si zapisuješ to, že v čom sa zlepšuješ a ako sa zlepšuješ, že v čom silnieš, alebo v čom si rýchlejší, alebo v čom je tá reálne objektívne vyhodnotiteľná časť toho progresu. Je to naozaj len o tom, že si ideš odmakať ten tréning a urobíš stále dookola to isté, na čo si bol zvyknutý, alebo sa aj zlepšuješ v tom. A v tomto je absolútne podľa mňa nevyhnutné, či to je športovec, alebo to nie je športovec, mať to objektívne zapísané, že tu progresujem. A tie čísla sa ťažko dajú oklamať. Pokiaľ ja technicky správne cvičím, a zase sa môžeme baviť aj o behu a môžeme sa baviť aj o fitness cvičení, aj o čomkoľvek ďalšom, pokiaľ to robím technicky správne a zlepšujem sa, tak je veľmi malá pravdepodobnosť, že tam nebude aj ten vizuálny progres, respektíve nejaký progres v rámci celkovej výkonnosti. Čiže tu sme ešte aj pri športovcoch, že
potrebujem tam vidieť ten progres. Nie, že si idem otrénovať ten tréning. Nie vždy budem mať ten progres. Nefunguje zase ten princíp, ktorý stále počúvam, o 1% viac každý deň. A každý deň sa zlepšovať o 1%. To To je nefunguje. 4000%, to si ľudia neuvedomujú, že 1% denne nie je 360% za rok. Že to sa potom, to je ten compounding, to zložené úročenie a to je... Niekedy moje 100% je tu, aj dám na benchi 100 kg a niekedy proste to nedám a je to 90 kg a je to v poriadku. A stále makám ďalej. Ale hlavne mladí športovci chcú vidieť ten progres každý deň. Keď bežím, tak potrebujem byť rýchlejší. A dôležité, že mám nejaké cieľe, nejaké metriky, ale s odstupom času si tú metriku pozriem, že či tam je ten progres alebo nie je tam ten progres. A keď nie, tak optimalizovať. Či už performance, alebo tú regeneráciu. Ale dobre hovorí, že očakávať od svojho tela, že každý jeden tréning, alebo aj dajme tomu, že každý jeden mesiac budem progresovať v rámci toho daného pohybu alebo cvičenia, je absolútne nerealistické. Je super, keď si to človek uvedomuje, možno nie uvedomuje, a nemusí to mať vžité, ale minimálne mu to je komunikované pravidelne, že toto je úplne v poriadku, že my nepotrebujeme každý jeden tréning sa zlepšovať. Potrebujeme dosiahnuť niečo, aby sme vedeli potom čítať, že či ten dlhodobý tréningový plán je dobre nastavený alebo nie. Zabudnime na myšlienku, čím viac do toho dám, tak tým viac sa mi vráti. To sú také banálne frázy, ktoré stále počúvame a potom sme o tom presvedčení a žijeme v tej realite, že toto som videl na Instagrame a toto povedal možno nejaká známa osobnosť ako Kobe Bryant a takto to musí byť a dojdem potom do tej haly, do tej posilky, však ale musím dať do toho viac, teraz sa mi viac vráti, ale nie je tam ten progres a som z toho frustrovaný. Čiže to je taký klam, taký omyl, kde nevidíme realitu toho výkonu. To asi vidíš aj ty v tej bežnej praxi. Ja pracujem o mnoho častejšie s tými, robím aj so športovcami občas, ale skôr s tými bežnými ľuďmi a tam je to vidieť veľmi, veľmi často. A naozaj sledovať to a na to je perfektné si zapisovať, už sú rôzne aplikácie, alebo do poznámok, alebo hocikam. Všetky tie metriky, ktoré si chcem ja sledovať, mať ich zapísané, lebo hlava si chvíľku pamätá, ale veľmi ľahko zabudne na to, čo tam nepotrebuje mať, tú informáciu, mať to zapísané a sledovať si trend a v priebehu nejakých mezocyklov, nejakých 6-8 týždňových, možno 12 týždňových si proste to vyhodnocovať a znova si k tomu sadnúť, urobiť tú nekomfortnú robotu toho, že si otvorím ten zošit, tú apku, to čokoľvek a ísť na novo optimalizovať, či už sám, alebo spolu s tým trénerom, výživovým poradcom, psychológom, kýmkoľvek. Poďme na tretí pilier, výživa. Dajme výživu. Môžem mať túto nejakú takú pneumatičku a byť aj tak zdravý? Určite áno. A dokonca to je častejšie ako ľudia, ktorí sú na absolútne minimálnom percente tuku. A tým neobhajujem svoju pneumatičku, aj keď samozrejme, že by som bol šťastnejší, keby som bol úplne vysekaný a mal proste formu, ako keď som tomu venoval o mnoho viacej času. Kvôli sociálnemu prostrediu? Aj kvôli tomu. Akože aj sám chceme vyzerať za A, čo si pamätáme, že takto môžeme vyzerať, a za B, no chceme vyzerať čo najlepšie a nikto sa nevyhne. Ale sme naprogramovaní, nie? Ja Také to, že vidím Brada Pitta v tej roli, že Presne. toto by som mohol. A zároveň pamätáme si Brada Pitta z Fight Clubu. Áno. A keď si ho porovnávame so súčasnými nejakými akčnými hrdinami alebo ľuďmi, ktorí sú považovaní za tie sex symboly, tak ten Brad Pitt bol úplne priemerný až podpriemerný, keď si ho teraz pozrieme spätne. Takže tá mienka spoločnosti a to, čo je považované za super, hlavne pre chlapov, sa trošku posunulo. Je to o mnoho maskulínnejšie, je to zase nerealistické. Ináč, pozývam ťa na ďalšiu epizódu podcastu, lebo chcem sa porozprávať s tebou o Manosphere. O tej maskulinite, ale to potom toxickej, hej, keď sme už pri tom, že máme nejaké ideály, že musíš na sebe makať, musíš takto vyzerať, hej, a potom, že na ťa bude poslúchať. A sype sa hlava, nehlava, už od pubertálnych rokov. Čiže, ale v rámci tej stravy ľudia tam majú veľmi skreslené, že čo je zdravé stravovanie a v podstate sa točia z diety, ťažké, redukčné až neudržateľné diety, kde sú aj nízke kalórie, čo je žiaduce, lebo keď chceme redukovať hmotnosť, tak tie kalórie by mali byť nižšie, ale aj nutrične to je veľmi nehodnotná potrava, lebo je tam málo tých všetkých živín, ktoré potrebujeme. A cyklia sa z tohto znova do stále nutrične nie hodnotnej stravy, ale energeticky o mnoho bohatšej. Čiže idem zo diety do, nechcem povedať junk foodu, ale proste nejakého prejedania sa do diety a do prejedania sa, tak to vedia fungovať celý život, to je jedna skupina. A potom druhá skupina ľudí, ktorí naozaj
stále keď sa rozprávame o tých nie zdravo rozmýšľajúcich, potom je veľmi veľká skupina ľudí, ktorí vedia naozaj fungovať pekne zdravo na zdravých hodnotách tuku. Keď sa rozprávame o tej druhej skupine, čo nežijú úplne zdravo, tak sú naozaj posadnutí tou predstavou minimálne toho, že keď budem chudý a keď budem štíhly, tak budem zdravý. A tomu prispôsobujú aj tú stravu a v podstate sa podvyživujú do všetkých strán, ktorých sa dá. Mňa zaujíma strašne jedna téma a to je, starí rodičia hovoria, no ale toto si nedávaj, tam sú tie Ečka a ponúknú ma domácou klobáskou. To znamená, mám na jednej strane, že si môžem dať teraz, sú tie trendy, high protein jogurt, ktorý je nutrične, vyzerá v poriadku, ale keď si pozriem, že čo v tom je, v takom pudingu, že OK, tak tam toto sú tie Ečka. Hej? A umelé sladidlá a tak ďalej. A teraz mám tu klobásku, ktorá je ale bez Ečok. A nie je zdravšia kvázi nutrične, keď si zoberieme. Na jednej strane máme športovcov, ktorí využívajú jedlo ako palivo, a na druhej strane ľudia, ktorí o tom jedle možno niečo nevedia do detailu. Čo by si ty odporúčil? Ako sa v tomto orientovať? Môžem si dať tento high protein jogurt s Ečkami a aký to má vplyv na moje telo? Hej, a v tej druhej téme, tej klobáske sa dostaneme, ale čo s týmito Ečkami? Ečka nie sú až taký strašný problém. Treba si uvedomovať, že aj tieto proteínové produkty sú stále ultraspracované potraviny a ja to opakujem veľmi často a veľmi všade možne, že ak by som mal povedať jeden problém, na ktorom sa zhodujú všetky možné výživové smery od ultravegánov, s ktorými nesúhlasím, lebo obmedzujú veľkú skupinu potravín, ktoré sú veľmi hodnotné, na druhú stranu k nejakým karnivoristom, ktorí zase povedia, že zelenina je zlá, lebo XY dôvodov a venujú sa len živočíšnej strave, alebo ľuďom, ktorí naozaj že uznávajú iba nejaké paleostravovanie, alebo ktokoľvek, všetci sa zhodnú na jednej veci, že ultraspracované potraviny sú problém. A to sa bavíme o rôznych keksíkoch, čipsoch, všetkom možnom, čo v podstate je spracované priemyselne a je to povedzme, že napchaté týmito Ečkami a nie je to úplne nutrične najkvalitnejšie. Máme tu novú kategóriu potravín, ako sú tieto všetky proteínové, zdravé fitness veci, ktoré majú lepšie nutričné hodnoty, ale stále sú to ultraspracované potraviny. Je to len o trošku lepšie ako tá ultraspracovaná nutrične nehodnotná potravina. Stále je to v kategórii potravín, ktoré by sme mali minimalizovať, ak chceme fungovať dlhodobo zdravo. Čo to znamená je, že máme kategóriu minimálne spracovaných potravín, na tých by sme mali postaviť absolútnu väčšinu svojho jedálnička. A potom, ak chceme, tak to môžeme z časti doplňať týmito proteínovými potravinami, ktoré môžu nám spĺňať aj ciele nutričné, napríklad, že potrebujem tým navyšovať ten príjem bielkovín, alebo sú aj niektoré, ktoré majú trošku viacej vláktiny pridanej. Proste sú to nejaká kategória potravín a spĺňa tento nutričný cieľ. Alebo to spĺňa nejaký chuťový cieľ, že mám chuť na sladké a práve tento puding si ja občas dám večer, lebo mám chuť na sladké. A dokonca, čo si ľudia neuvedomujú, ten puding neobsahuje nejak významne veľa bielkovín. On je skôr nízkokalorický a je tam podiel, respektíve percento bielkovín na celkovú kalorickú hodnotu je dostatočne vysoké, aby to mohli označiť high protein, ale je to skôr nízkokalorický ako vysokoproteínový produkt. Čiže pre mňa to spĺňa tú chuťovú nejakú požiadavku s tým, že dám si nejaké bielkoviny navyše, ale človek, keď začne vnímať tieto potraviny všetky ultraspracované, aj keď je nutrične trošku hodnotnejšie ako základ svojej stravy, tak si nemyslím, že má správne a zdravo nastavený jedálniček. Vždy by to malo byť postavené absolútne prioritne a bavíme sa fakt, že o 80% na tej celistvej nespracovanej strave. Bavíme sa o všetkých možných druhoch ovocia, zeleniny, strukovinách, prílohových jedlách, sacharidových, ako sú zemiaky, rýža, a rozprávame sa o mese a potom o minimálne spracovaných produktoch, či už mliečnych alebo iných. Ako to budem na sebe cítiť, keď budem dlhodobo jesť takéto pudingy, ktoré sú nízkokalorické, ale chutia dobre, splňajú moje požiadavky, beriem to ako palivo, lebo vidím tam nutričné hodnoty, Ečka ma úplne nezaujímajú, budem to na sebe cítiť? Tie Ečka veľmi nepocítiš, to si nemyslím, že by si to dokázal preháňať s tými množstvami Ečok, lebo oni sú väčšinou používané v malých množstvách, kde to môžeš pocítiť často, všetky tieto pridané látky sú či už na nejakých alergických reakciách, lebo niektoré Ečka sú na niektoré Ečka sú ľudia trošku senzitívnejší, na niektoré trošku menej, čiže môžeš to cítiť na koži, môžeš to cítiť na črevnom mikrobiome, ktorý je veľmi ťažko kvantifikovateľný a vyšetriteľný, že
čo je správny pomer ktorých baktérií a na niektoré tie prospešné baktérie nemusia byť prospešné niektoré konkrétne Ečka a konzumácia práve týchto zložiek. Inak by som sa až tak strašne tých Ečok nebal. Niektorých možno trošku viacej, ale akože ani by som nepovedal, že bál, ale viacej by som sa niektorým vyhýbal, niektorým menej. Skôr by som považoval za problém týchto ultraspracovaných potravín to, že tam nie je dostatočne komplexná tá výživa. Že tam máme naozaj zo pár zložiek, ktoré sú vyextrahované a mám tam pridanú čisto v najlepšom prípade srvátkovú bielkovinu, čo je už iba vyextrahovaná finálna tá časť toho mlieka, kde v mlieku máme aj vápnik navyše a máme tam ďalšie zložky. Prípadne v iných potravinách proste sa tam vyťahne iba jedna časť tej celostnej potraviny, ktorá toho obsahuje o mnoho viacej. A ak to postavím len na takýchto jedlách, zbytočne zvyšujem riziko toho, že tam budem mať nejaký deficit nejakej zložky. Že Čiže chýbajú mi živiny. presne, je tam vyššia pravdepodobnosť, že mi budú chýbať živiny. Samozrejme, ja si to viem, keby som bol úplný monk, tak si viem vyskladať, že budem izolovane jesť bielkoviny, dosuplementujem si vlákninu, dosuplementujem si práve 50 tabletiek ako Brian Johnson v dokumentoch, alebo ktokoľvek ďalší, kto si ide touto cestou. Dá sa to teoreticky, ale je to tak nepraktické a tak zbytočne biohackersky obídená tá prirodzená cesta, že ja v tom nevidím absolútne žiadny dôvod. Je o mnoho lepšie konzumovať tie celostné potraviny práve v tom, že oni obsahujú často o mnoho viacej zložiek a potom to už len doplňaš takýmito nejakými skratkovými riešeniami, ktoré sú proste skratky. Celostné potraviny znamená všetko, čo nájdeme kvázi v prírode. Hej? Čiže také Plus minus. A potom minimálne spracované. Áno. Už len keď si zoberiem práve tie mliečne produkty, jogurt je perfektná potravina, grécky. Jasne. Už je to spracované, ale stále je to veľmi hodnotná potravina. Čím je tam viacej fáz toho priemyselného spracovania, tým sa to ochudobňuje aj o živiny, aj sa znižuje kvalita tej samotnej potraviny. Dobre, poďme ešte k tomu štvrtému pilieru. Stress management je v podstate časť, na ktorú sa úplne najviac zabúda a pritom to celé tak nejak drží pokope a tam sa môžeme baviť naozaj o úplne obyčajnom zastavení počas dňa, o ktorom sme sa už čiže rozprávali a o počúvaní svojich myšlienok a počúvaní svojho tela až k nejakej meditácii, až nejakému time managementu celkovému a o udržovaní svojej hlavy v pohode. Sme často psychicky veľmi presýtení ako ľudia, unavení, chronicky, čo má zase súvisť. Ono všetky tieto piliere majú spoločný nejaký základ a veľmi sa prepájajú, čiže sme unavení, presýtení informáciami, potom sa o mnoho ťažšie podáva ten výkon a o mnoho ťažšie sa udržuje ten fokus na tom cieli, ktorý sme si nastavili. Či je športový, či je to tá redukcia hmotnosti, či to je čokoľvek ďalšie. Jednoducho o mnoho ľahšie sa vzdávame, o mnoho ľahšie nám ubiehajú tie naše ciele, a potom si to ešte aj racionalizujeme, že vlastne to je možno v poriadku a až potom sme frustrovaní. Čiže ten stres management je v tomto strašne dôležitou súčasťou a tu opäť dávam najjednoduchšie odporúčanie, keď sa ľuďom nechce meditovať doslova, že si sadnú, tak si dávať jednoducho prestávky, respektíve bloky počas toho dňa, kedy nerobia nič a buď sa nudia, alebo sa venujú svojmu dýchu, alebo len jednoducho nedávajú žiadny ďalší, či už zbytočný, alebo aj možno menej zbytočný, ale nedávajú ďalší stimul svojej hlave, ktorá je jednoducho unavená. Ešte by som tam pridal možno to sociálne prostredie, lebo sme sociálne tvory, čiže obklopovať sa ľuďmi, ktorých máme radi. A si myslím, že tam ten stres management, má to veľký vplyv na ten stres management a na takú mentálnu pohodu. Keby sme tieto piliere pospájali, predtým ako sa dostanem k tej poslednej otázke, ako to bude vidno na tom človeku, ako to ja budem cítiť, keď si tieto piliere nejakým spôsobom poskladám, tak budem to cítiť na sebe ako. Ten dôvod, prečo tu ľudia nedržia, je, že to budem cítiť veľmi pomaly a veľmi postupne. Že to nie je okamžitá zmena, že teraz zlepším nejakú oblasť, napríklad tej stravy, že začnem jesť nutrične kvalitnejšie a že by som zrazu cítil o týždeň, že wow, mám veľa energie, viem sa zlepšovať. Niekto áno. Keď nie je niekto naozaj v ťažkom deficite, pri športovcu to často vidím, že športovci na nízkosacharidových dietách, keď objavia sacharidy, že naozaj to je palivo, ktoré vie mi pomôcť k športovému výkonu, tak tam to vie byť zázračné zlepšenie regenerácie výkonu, spánku a tak ďalej. Ale
každá z týchto oblastí, keď sa jej človek začne venovať, tak je tam veľmi pomaličký nástup všetkých tých účinkov a toho, že sa mi postupne zlepšuje to zdravie a to je aj ten dôvod, prečo ľudia hľadajú tie skratky v rôznych procedúrach alebo v rôznych suplementoch, ktoré mi dajú veľmi rýchlo tú odozvu. Ale je to taká tá fejková odozva toho, že mi to až tak nepomohlo. Mal som rýchlo pocit, že super, teraz sa cítim trošku lepšie, ale je to buď neudržateľné, alebo to bol naozaj iba taký placebo efekt toho celého, či už protokolu, procedúry, suplementu alebo čohokoľvek ďalšieho. Čiže pocítiť to človek pocíti v tom, že sa bude postupne zvyšovať kvalita života, ale nepocíti to zo dňa na deň, to je dôležité si uvedomiť a v momente, keď sa na to začne kašľať, tak začne pociťovať ten downgrade a ten celý úpadok. A toto je to, čo majú ľudia pomýlené v rámci zdravého životného štýlu, že ak dosiahnem niečo, tak sa zase budem môcť vrátiť do tých svojich starých kolejí, lebo už som zredukoval hmotnosť, už som podal výkon, už som neviem, čo dosiahol a už sa na toto všetko, čo som si nastavil, môžem vykašľať. A preto si ľudia nastavujú nerealistické aj tie diety, aj tie pohybové režimy, aj všetko možné, že to urobia ako nejakú cestu za nejakým cieľom, na ktorú sa idú vykašľať a potom budú riešiť, že čo bude ďalej v tom živote. Čiže treba si uvedomiť, že každú z týchto oblastí chcem postupne zlepšovať a uvedomiť si, že proste budem na nich musieť makať do konca života. Ale makať do takej miery, ktorá je pre mňa únosná a ktorú viem dlhodobo udržiavať. A potom z toho budem vypadávať ešte 1000-krát, lebo to je život a sú tam objektívne, subjektívne príčiny hociaké, ale mať to tam v hlave, že proste budem musieť s tým pracovať dlhodobo, či už na tých osobných veciach, alebo aj na tých vzťahových veciach, proste, že si to vyžaduje celoživotnú prácu, lebo keď sa na to vykašľam, tak to postupne začne chátrať. Super. Blížime sa teda k poslednej otázke. Sedíš tu preto, lebo si taká moja krvná skupina, lebo spájaš odbornosť, spájaš takúto ambíciu, dokážeš to povedať ľudským jazykom a si určite pod tlakom veľakrát. No, máš vysoké ambície, máš vysoké ciele, chceš sa dostať z toho kvázi priemeru, chceš žiť, dosiahnuť nejaký ten svoj pomyselný potenciál, ktorý ty máš. Čo pre teba znamená tlak a ako sa s ním vysporiadaš? Niekedy sa vysporiadavam s tlakom horšie, niekedy lepšie. Zase sa nejdem hrať na nejakého osvieteného človeka, že každý tlak viem úplne v pohode spracovať a odmeditovať si a vyspať sa a podávať ten výkon. Ten tlak je podľa mňa nevyhnutý na to, aby sme sa nejakým spôsobom posúvali a keď ten tlak nepociťujeme, tak sme na seba príliš soft a v tomto je súčasná doba taká, niekedy až ľudí tlačí do toho, že netlač tak na seba, buď taký trošku komfortnejší a buď nepotrebuješ si vytvárať. Presne, je to taký ten fejkový narratív sebalásky, ale podľa mňa je tlak vynikajúci, ale tlak je podľa mňa, na čo sa zabúda, že keď ja chcem vyvíjať ten tlak na seba v tej oblasti performanceu, tak musím na seba vyvíjať ten tlak aj v oblasti regenerácie a ľuďom sa často chce menej regenerovať ako makať. Že už keď sa nastavia do režimu, že zatnem zuby a mám tú ambíciu a mám ten cieľ, tak tam už na seba ľudia aj vedia zatlačiť a aj majú na to trénerov a majú na to odborníkov, ktorí im odporúčia všetky tie veci, ako sa zlepšovať a potom sa im nechce spomaliť a nechce sa im mať day off, nechce sa im venovať posledných 90 minút pred spánkom tej večernej rutine, aby mali čo najkvalitnejší spánok. Nechce sa im robiť tie veci, ktoré sú zodpovedné za tú regeneráciu a čím viac chce vyvíjať tlak človek na performance. A zase sa vraciam aj k ľuďom, ktorí vôbec nemajú so športom nič spoločné, ale že fakt, že chcú byť čo najlepší v práci, majú ambície hociaké, vyvíjať rovnaký tlak na tú regeneráciu. Čiže keď chcem zabehnúť maratón, tak musím mať perfektne vyskladanú regeneráciu aj výživou, aj stres manažmentom, aj spánkom a potrebujem tomu venovať adekvátnu pozornosť a nie len, že trošku pozornosti, že tu žmurknem na tú výživu alebo že proste budem trošku venovať, ale vytvoriť rovnaký tlak na jednu a na druhú stranu. A toto by som v podstate povedal, že je ten work-life balance, že to nie je o tom byť na seba soft aj v jednej, aj v druhej časti, že však veď nemusím na seba tlačiť v práci, lebo veď starám sa o svoje psychické zdravie a chcem byť v pohode. Môže to byť úplne pokojne cesta pre niekoho menej ambiciozného a to je úplne v poriadku. Nemôžeme byť každý 100% ambiciozný, lebo by sme sa tu pobili. Ale keď už chcem tlačiť na performance, tak si uvedomovať tú absolútnu nevyhnutnosť toho, že rovnako musím tlačiť na tú regeneráciu, na ten oddych a na to všetko okolo toho spomalovania. Že keď chcem zrýchlovať, tak proste spomaliť musím, lebo
futbalista ti neodšprintuje celý zápas. Proste musíš vedieť spomaliť, aby si potom vedel zašprintovať. To je niečo, čo som sa naučil za tých posledných 7 rokov z práce so športovcami, že ja som nevytváral tlak. A ja ako performance psychológ, mentálny tréner, nie som tu o to, aby som si vypočul výhovorky, plakanie a tak ďalej. Patrí to k tomu, samozrejme, keď prehráme a tak ďalej, ideme zase budovať, vypočujeme si emócie, ale musíme vytvárať tlak na taký mentálny systém, na to nastavenie, že ideme ďalej. Máme dve možnosti, skončíme alebo ideme ďalej. A tam ten tlak musí byť, že OK, ideme ďalej, keď chceme dosiahnuť nejaký ten svoj cieľ. A vieme, že keď vybočíme, a na to sú tí tréneri, my to neberme to ako osobné útoky, že na nás tlačí nejaký tréner alebo odborník, však si za to buď platený, alebo je to rodinný príslušník, ktorý to možno niekedy preháňa, to je pravda, ale chce ti dobre v tom, že keď nesplňa svoje vlastné ambície, lebo rodičia väčšinou splňajú svoje vlastné ambície, ale chce ti dobre, tak vytvára ten tlak, aby si sa niekam posunul. A je to myslené v dobrom. A to je tá doba tej kvázi sebalásky a takého toho prehnaného mentálneho zdravia. Že sme všetci snehové vločky. Tak, pre Snowflakes. A toto si u mňa, ja som si to všimol, že ľudia si to u mňa veľmi vážia, že ja si nedávam úplne servítku pred ústa, keď spolupracujem s niekým v rámci redukcie hmotnosti a normálne naložím človeku, že spravila si toto, preber za seba zodpovednosť. Lebo ľudia si snažia hľadať tie výhovorky, skratky a povedať človeku, ktorý na chvíľočku stratil tú cestu, lebo veď presne preto, teraz si to povedal, presne preto si tí športovci, tí ľudia platia odborníkov, aby ich vedeli navigovať na nejakej ceste a nie iba, aby ich hladkali, že super to robíš a nedosiahneme spolu žiadny cieľ, ale super to robíš. Občas byť nepríjemný na toho človeka neznamená, že mi na ňom nezáleží, práve naopak. Že naozaj skôr byť veľmi asertívny a veľmi si nedávať tú servítku pred ústa, poznať tie hranice toho, že ako s kým komunikovať je veľmi dôležité. Podľa mňa to asi uznáš aj ty, že pre každého odborníka, čo pracuje individuálne s ľuďmi, je veľmi dôležité poznať, že akom jazyku sa môžeme spolu rozprávať, ale bez toho tlaku a bez toho občas nekomfortného rozhovoru to nejde. A všimol som si, že čím som tvrdší na ľudí v tom, že si naozaj nedávam tú servítku pred ústa, tým viac si to tí ľudia potom vážia, lebo vidia, že to má ten prínos, že aha, on mi chce asi fakt dobre a oni to reálne cítia, tí ľudia. Že to je možno naša výhoda taká spoločná, že žijeme v tej dobe, kde už tá úprimnosť sa vytráca, lebo sa chceme nejak zapasovať, že mu nepovedz úprimne, že keď si lenivý, tak si lenivý. Keď si posral tento zápas sám, tak si ho posral sám a musíme čeliť tej realite, že to tak je. Nie, že všetko bude dobré a pozitívne a na budúce to tak bude lepšie. Proste povedať úprimne, ako to je a to si ten mladý človek, hociaký človek váži, že áno, ty mi povieš realitu. Niekedy to je nepríjemné a musíme nájsť presne tú hranicu. U niekoho tá hranica je posunutejšia, že tam môžu byť aj vulgarizmy. U niekoho proste musíme trošku mäkšie, ale nebyť úprimný a len nahovárať to, čo sa tomu druhému človeku páči, tak to si myslím, že je veľká chyba tejto doby. Ja sa spýtam vždy sám seba, že ktorých trénerov a učiteľov si pamätám, že či sú to tí, čo boli chrumkaví na mňa a ktorým som ja vedel skakať v podstate po hlave, alebo že či to boli tí tvrdí, ktorí naozaj boli často veľmi tvrdí. A spätne si vždy vybavím iba tých tvrdých, ktorí ma nejakým spôsobom niekam posunuli a ten diskomfort, človeku sa nechce ísť do diskomfortu žiadneho. Ani tomu športovcovi, ani tomu bežnému človeku. A na to sú tam potom tí ďalší nejakí ľudia, to prostredie, ktoré si vlastne sám ten športovec vytvoril, že aby ma do toho adekvátneho diskomfortu dostávali, aby ma v podstate posúvali. Čiže zase je to len o tom, že byť v nejakom komforte toho, že je nám super spolu, lebo si rozumieme a spravíme si vtipky a neviem čo, niekomu to vyhovuje. A veľa ľudí, a to som si všimol aj vo fitkách, hľada práve takýchto trénerov, s ktorými si pokecá, s ktorými je fajn. Nie sú tam výsledky, tak potom väčšinou sa ten vzťah aj tak pokazí. Ten klientsko-trénerský, alebo klientsko-výživársky, alebo klientsko-psychologický. Väčšinou tam je za tým nejaký cieľ a ten cieľ sa proste musí dosahovať. Ak sa nedosahuje, tak ten vzťah môže byť sebelepší, tak tam nebude dobré slovo jeden na druhého a hľadajú sa potom vinníci. Čiže skôr byť asertívny, úprimný aj k sebe samému, aj k tomu druhému. A ten tlak je podľa mňa nevyhnutný, ak sa chceme zlepšovať. Tak ďakujem, že si bol taký úprimný, že sme sa takto si dokázali podiskutovať. A máš teda u mňa pozvánku aj na budúce. Takže ďakujem veľmi pekne, že si tu bol.
Ja ďakujem. Toto bol Inside the Pressure, ja som Adam Kocian a vidíme sa na budúce.